Domáce spotrebiče. Myslíte si, že už nemajú čím prekvapiť a napriek tomu sú z roka na rok inteligentnejšie. Máme roboty, ktoré za nás vysávajú, umývajú podlahy, prípadne okná. No a čo ostatné spotrebiče? Ani tam vývoj nezastal a tak vám môžem ukázať novinky priamo z CESu. Nová generácia čistiaceho šatníka Styler vyčistí, osvieži a vyrovná uložené šatstvo bez použitia pracích prostriedkov. Funkcia Odor Removal sa postará o odstránenie nepríjemných zápachov, pričom svieže a jemné vône si môže používateľ priamo navoliť vďaka funkcii Quick Refresh. O záhyby a pokrčenia uloženého šatstva sa zase postará pohybujúci sa vešiak Moving Hanger Action, ktorý s citom natriasa oblečenie. Styler poskytuje aj účinnú sterilizáciu oblečenia a plyšových hračiek od baktérií, a to vďaka technológii postreku vodnou parou True Steam. Niektoré práčky používajú podstavec, napríklad ako odkladací priestor pre prací prach a aviváž, no LG prichádza s modelom práčky Twin Wash System, ktorá svoj podstavec premenila na ďalšiu vstavanú mini práčku. Používateľ tak získa rozšírené možnosti prania. Práčky totiž vedia prať naraz pri rozdielnych režimoch, čo môže ušetriť energiu, spotrebu vody a čas. Obe sú vybavené turbowash technológiou, ktorá pomocou vysokotlakových trysiek roztrekuje vodné častice cez odev, čo pri rýchlych cykloch odstreďovania urýchli samotnú dobu prania. Pri praní poriadne špinavej bielizne asi najviac času zaberie ručné predpieranie. Pri tejto činnosti by mohla pomôcť nová práčka ActiveWash od Samsungu. V jej hornej časti je totiž umiestnené vstavané umývadlo s vodnou tryskou, ktorého povrch je upravený na jemné drhnutie špinavej bielizne. Po dokončení preprania od najväčších nečistôt sa voda jednoducho naleje dovnútra práčky. Toto riešenie tak umožní zvládnuť celý proces prania v jednej miestnosti a na jednom mieste. Vďaka použitej technológii Superspeed sa urýchli aj samotná doba prania. Toshiba vstúpila do sveta robotických vysávačov s modelom Torneo Robo, ktorý prichádza s použitím netradičnej dokovacej stanice. Tá totiž neslúži už len na dobíjanie a zaparkovanie zariadenia, ale rozširuje svoje možnosti aj o zbernú nádobu na povysávanú špinu. Vysávač sa tak pri zaplnení automaticky vráti k stanici a sám sa do tejto nádoby vysype. No a potom, bez zásahu používateľa, pokračuje v čistení. Pre lepšiu orientáciu v priestore je vybavený až 27 presnými senzormi a 360 stupňovou kamerou. Vďaka infračervenému senzoru dokáže vidieť aj cez sklenený nábytok. Tepelná pohoda v domácnosti je mimoriadne dôležitá, najmä v zimnom období. Aj preto sa vývojári zamerali na nový systém EcoVent, ktorý by ju mohol pomôcť zabezpečiť. Skladá sa z inteligentného termostatu, bezdrôtových tepelných senzorov umiestnených na elektrickej zásuvke a z bezdrôtového ventilačného systému. Doplňa ho aj intuitívna mobilná aplikácia. Termostat EcoVent nasmeruje prúdenie vzduchu do miestností vtedy, keď je to potrebné, a pomocou aplikácie si používateľ dokáže nastaviť teplotu pre každú miestnosť zvlášť. Termostat sa môže nastaviť aj na vypnutie vykurovania prázdnych miestností. Výstupy z bežných 3D tlačiarní bývajú často kreatívne, no nenasítia vás. A ako jedlo súvisí s 3D tlačou? Spoločnosť XYZ Printing totiž prichádza s myšlienkou nového využitia 3D tlačiarne. Namiesto plastov a iných bežne používaných materiálov totiž vytvára navrhnuté 3D tvary priamo z potravín. Dokáže tlačiť tvary z čokolády, cesta a z kombinácií pevných zložiek. Preto sa táto tlačiareň uplatní najmä pri príprave koláčikov a dekoračných ozdôb na zákusky či torty. Používateľ má okrem vlastných návrhov k dispozícii bohatú databázu už existujúcich predlôh.